My sa môžeme baviť o konkurencieschopnosti, koľko chceme. Náročné, ambiciozne klimatické ciele, ale pokiaľ si nevyriešime problém ceny energií, ak toto nevyriešime, tak nemáme šancu byť úspešní. Kvôli nezmyselným cieľom, nezmyselným schémam došlo k zatvoreniu firmy na Slovensku, ktorá zamestnávala 500 zamestnancov. Firmy, ktorá je moderná a ekologická a ktorá, ak sa teda nemýlim, bola schopná vyrábať 17% spotreby hliníku v rámci Európskej únie. A my sme ju nechali zatvoriť. Nezmysly z Európskej únie ju nechali zatvoriť. Hľadáme riešenia, pretože ak toto má byť učebnicový príklad, ako vieme zlikvidovať ekologicky moderný podnik v strategickej surovine, ktorý potrebujeme v rámci Európskej únie, tak urobme z toho učebnicový príklad, ako sa to dá napraviť, pretože mojou ambíciou určite je, aby sa na Slovensku hliník ďalej vyrábal, ale odmietam takto zabuchnúť dvere, ako to urobila predchádzajúca vláda a povedala, zatvoríte to a hotovo. Toto nie je cesta, takže ak sa chceme baviť o konkurencieschopnosti, našou povinnosťou je predovšetkým sa venovať otázkam ceny energií.